meno tanečného pôvodu je Skaja. Myslím si, že ľudia majú radi tanec. Sú tu beefy, ľudia sa nemajú radi, sú tam prehnité vzťahy určite. Odpoveď na výplatu bola, že nám dajú fľašu borovičky. A ja hovorím, my nemáme ani 18, proste, že čo to je. A pamätám si, že mi volalo nejaké číslo, to bol Laci Strike. No a on mi vlastne navrhol, aby som išla do Bratislavy. Už to není len také, že nemôže to byť nejako oficiálne, lebo potom to nebude hip-hop alebo niečo také. Ale už sa to berie, že to je normálne, čož mi sa hrozne páči. Že sa to niekam vyvinulo. Že sa to vyvíja. Svet bude pekné miesto. Potom by som možno tam proste dobiť do priestoru. Išla by som asi sem a pak by som sa hrala nejak do priestoru. Ten tanec je proste priestorový. Dobre, tak sme ready. Ahoj. No, nemá to žádný úvod, takže proste môžeme tlesknúť alebo lusknúť. Tak udáme choreografiu. To si ešte spravíme tanec. Spoločný. Dobre, tak na úvod sa ťa chcem spýtať na tvoje meno, prezývku alebo pseudonym, vek, bydlisko a tvoje znamenivé zverokruhu. Dobre, takže moje oficiálne meno je Kristína Gromová. Moje meno tanečného pôvodu je Skaja, ale mám pocit, že že to už je skôr moje meno a na to originál počúvam asi iba doma a tak tí ľudia, ktorí ma poznali akoby pred Skajou, tak tým ešte občas povedia Kika alebo tak. Takže toľko k môjmu menu. Bydlisko aktuálne je v Brne, ale pochádzam z Polusia. To znie ako Polus a Polsko a všetko. Ale je to... Takže máme tu dievčinu z Polusu. Z Polusu som z obchodiaku. Z Bratislavy. Nie, je to malá, malebná, krásna dedinka nedaleko Prievidze. Takže som zo stredného Slovenska. Z najhoršej diere. Najväčšej. Najväčšia diera. Pozdravujem autorov tejto pesničky. A čo tam bolo vek, tak už mám 28 rokov a znamenie som citlivá ryba. Jaký si bola študent a jakú školu si študovala? No, túto otázku som si pozrela, lebo ja som sa musela na to rozpamätať. A husté je, že minulý víkend sme boli u nás doma a našla som denníček z 2009. Wow. Ešte taký pet shop obal, to boli také plastové zvieratka, čo si... Oni tak kývali hlavu? Aj kývali hlavičkou, tak trošku. Jo, tak to bolo super. No a tak som si ho čítala a ja som sa dozvedela strašne veľa o sebe z toho denníčku, čo som si myslela, že... alebo teda vôbec som si to nemyslela. A súvisí to s touto otázkou, pretože čo sa týka toho štúdia, ja som sa podľa mňa hrozne trápila na zlými známkami, ale vlastne ja som vôbec nemala kapacity sa nejako učiť. Ja som rada robila projekty, rada som písala slohy a tak ďalej, nejaké také tie kreatívne veci, proste, že toto som mala rada, ale matematika to akože... Ale nejak som sa tak snažila som sa byť akoby kamarátska s učiteľmi, so spolužiakmi, mala som skvelý kolektív spolužiakov, fakt ich milujem, díky za tie roky. A študovala som vlastne v Prievidzi na kresťanskom gymnáziu, na pieristickom gymnáziu. To bolo tiež zaujímavé, pretože ja tak rôzne súzniem a nesúzniem s vierou a vlastne som bola obklopená ľuďmi, ktorí boli hlboko v tej viere. Malo to rôzne pre mňa, nechcem povedať plusy a minusy, ale rôzne mi to otváralo oči. A čo by som to... Ale myslím si, že ma to aj poznačilo do života. Fakt, ako niektoré situácie. To bolo veľmi zaujímavé. Na vysokú školu som nešla, pretože ako prišiel ten posledný ročník, som bola hrozne zbláznená do tancovania. Chcela som, aby moji rodičia míňali peniaze za prihlášku. Hodne som nad tým ako tak... premýšľala akoby ekonomicky z ich pohľadu. Ja som, už keď som mala nejak 16, tak som chcela zarábať sama, proste nejak neťahať z nich peniaze. Aj to som mala v tom denníčku. A vlastne som si nikam nedala tú prihlášku a tam skončila moja nejaká akoby systémové učenie sa školské. Takže taký malý pankáč, ktorý narobil zle. No. Ja som nerobila zle, podľa mňa, ja som bola len zapálená, ja som stále chodila na tréningy, chodila som veľmi unavená do školy,
hrozne skoro som začala učiť tanec, že sme si urobili krásnu spoločnú skupinu vlastne v Prievidzi a mňa, ja neviem, skončila škola a ja som nešla ani domov, ani nikde, ale išla som na tréningy po nociach, som si robila úlohy, referáty a tak ďalej, takže nemyslím si, že som bola nejaká zloba, ale nepristupovala som k tomu ani nejak zodpovedne. Zmaturovala som super, akože vždy som sa nejak tak snažila, ale nebol to môj cieľ v tom období mať asi dobré výsledky v škole alebo pokračovať na nejakú vysokú školu a študovať ďalej. No, išla si po svojom. Ja som bola hrozne, jak sa povie to slovo, tvrdohlava. Tvrdohlava v tom. Ja som fakt ako moji rodičia ma nikdy nejak mi nezakazovali, viac menej ma v tom podporovali, ale určite nesúhlasili s veľa mojimi rozhodnutiami a trávením času na tých tréningoch a tak. Ale no, proste som sa tomu vzoprela a chcela som to robiť. Yes. Jak si sa dostala k tancu? Na silu. To je tiež inak zaujímavé. Týmto pozdravujem Lenku Honesovú z Polusia, ktorá vlastne chcela ísť na tanečnú u nás v Prievidzi, v dedine to nebolo možné, ale nechcela ísť sama, takže ma zobrala so sebou. Ako ten prvý tréning, to bol úplný pain pre mňa, tak ako nevedela som ovládať to telo, proste nejak som to nezvládala. Určite by som rada zmenila môj prvý freestyle, ktorý bol taký, že som sa držala takto radiátoru a tréner mi hovoril, že mám ísť do kruhu a ja povedala, ja nejdem do kruhu, proste, ja nechcem tancovať. A som mala nejakých 13 rokov. Takže akoby to bolo to streetdanceové tancovanie, ale od 4 do 11 som chodila ku nám do ľudového súboru, takže som akoby k niečomu takému mala vlastne blízko. Takže nejak takto som sa dostala k tancovaniu, Lenka časom prestala a ja som časom mala ambíciu učiť tanec. Že ma to hrozne mi to dávalo zmysel. Našla som si tam kamošky a mali sme takú veľmi príjemnú rebeliu a podporu medzi sebou. Zodpovedne sme chodili na tréningy, fakt sme makali a makali sme aj mimo toho, že sme sa stretávali. Takže ona skončila a ja som proste chcela učiť. A to chcení sa učiť, ako vyučovať ten tanec, to bolo už v tých 13? Ja si myslím, že to začalo... Ja asi som taký nejaký organizačno-vodcovský typ, takže mňa to hrozne lákalo byť v tej pozícii akože vpredu a odovzdávať. A neviem, kedy sa to presne nejak pretransformovalo, že to chcem robiť. Viem, že večer v izbe som sa na stenu hrala, že to je zrkadlo a že tam vyučujem. Ale myslím si, že to bolo, keď som mala 15-16 rokov, keď som svojmu trénerovi povedala, že by som chcela zobrať jeden tréning, že či by mi ho ako nechal, že by som si rada niečo pripravila a učila. A ja som si ho mega pripravila, ja som sa strašne na to pripravila. Ja som mala vymyslené veci od A po Z, aj čo poviem, len aby to dobre dopadlo. A hrozne ma to nakoplo a dostal som pozitívny feedback na to. A už odvtedy som to chcela zažívať, akoby takýto sharing, že ja sa rada starám o druhých a do druhých, to je taká moja nejaká životná cesta a toto mi ten tanec mi to sprostredkováva, že vlastne sa postaram o ten zážitok z tej lekcie. Skade išla inšpirácia a vzor? Skade išla inšpirácia, no. Videoklipy v tom období si myslím, hrozne ma bavila tá hip-hopová hudba, takže že počúvala som mega veľa moju reč. Zdravíme moju reč. A hrozne ma bavilo to, že som mala taký pocit takého Gangsta Paradise. Že mne sa hrozne páčilo to, aký feeling mi to dodáva, že tak akože sebavedomie. A cítila som sa hrozne cool, lebo vlastne v škole to nikto nerobil. A hrozne mi teraz nalietajú nejaké spomienky. Jedna z nich je, že na začiatku som bola vlastne v tej tanečnej. A všetci mali strašne veľké oblečenie. Spamätám, že som prišla za mamkou do šatníka, že či mi dá tatové veci, že chcem byť hipopierka. Tak to bolo strašne zlaté. A inšpirácia, no v tom období vzhľadom k tomu, že som začala akoby v jednej z pobočiek Street Dance Academy a vlastne Laci Strike bol hodne populárny, tak som hľadala k nemu Melania Kasenčaková, to bol taký ženský idol, proste to bolo úžasné. Potom vlastne všetci tí tanečníci, ktorí boli okolo mňa a tá komunita, mi sa hrozne páčilo, ako oni boli starší, ako fungovali medzi sebou.
to ma hrozne inšpirovalo, že chcem byť súčasťou toho, že aj ja chcem mať takých kamošov a takú slobodu. Mne prišlo, že oni sú hrozne voľní a nestarnú. Že vlastne ten tanec im dovoluje, alebo im dáva do života to, že ten pohyb, tú hybnosť, ale aj takú mentálnu, aj takú fyzickú. A potom to bol klasika Step Up, ktorý som musela mať ako napozeraný správa zľava, proste Hany, všetky tieto tanečné filmy a postupne nejaké battle, ktoré vieš, ako s internetom prišli, tak som to čekovala, tam úplne ešte na kalkulačke natočený battle, vieš. Hip-hop si úplne rozpixelovaný, ale brutálne to bolo super, no. A potom prišli nejaké prvé akcie, na ktoré nás niekto zobral, alebo že rodičia mi dovolili niekam ísť. A ja sa tam cítila hrozne super, akože hrozne ma to bavilo, ak tam duňali tie pasy a hýbali sa tie tela a to všetko mi bolo nejakou inšpiráciou obrovskou. Pamätáš si na svoju prvú súťaž? Myslím si, že to bol Trnava Bounce a teraz nechcem povedať blbo, ale myslím si, že určite jeden z organizátorov je Macej, takže aj toho zdravím. A ja mám ešte aj odložené tričko z toho, takže to bol myslím nejaký rok. Orientovať v čase, ale bol to taký bielo-zelený merch a to bol môj prvý event, ja možno niekde by som našla aj video, ale to by som fakt ako musela zahrabať. A pamätám si, že som išla do preselekcie ako do toho battle a že som vlastne bola úplne poleno a robila som asi dokola jeden krok. Bolo mi hrozne špatne potom vstupe, lebo som bola úplne vystresovaná strašne moc, ale hrozne sa mi to páčilo. Hrozne, to bol taký až adrenalín, ktorý som chcela viac a viac. No a potom tú postupnosť ďalších akoby eventov asi neviem presne, ale boli nejaké medzi prvými, že sme vycestovali do Česka, prišli tam nejakí ľudia aj zo zahraničia a ja som bola úplne mimo z toho, že to dokáže takto globálne fungovať a niektorých som sa až bála, lebo brutálne tancovali a mne to prišlo úplne ako, že jak môžeš tak ovládať to telo, že ako si to môžeš dovoliť a tak ďalej. Takže nejak takto si spomínam na svoje prvé eventy a zároveň som z toho okolia, kde je hodne veľa B-boys, B-girls, breakfans, všetkých zdravím. A vlastne oni ma zobrali aj na nejaké breakinové akcie a to bolo tiež super vidieť akoby tú silu, strašne vlastne úplne nereálne veci, ktoré ja si neviem predstaviť, že by som sa točila na hlave alebo tak. Takže, no tak to nejak si spomínam na tie začiatky. Jak si sa dostala ako po tie súťaže? No to si proste vyhľadaš, ako mňa tam brali tí starší, akoby tí, ktorí ma buď učili, alebo nejakým spôsobom s nami trénovali a potom na konci tých eventov buď vyhlasovali nejaké ďalšie, alebo vtedy už myslím, že existovali facebookové udalosti. Áno. Ja hovorím jak nejaká babka proste, že za mojich čias existovali facebookové udalosti. No tak ako fakt to sa k tebe dostane a podľa mňa to aj priťahuješ, asi v tej komunite proste vidíš niekde plagáty, rozdávali sa ešte letáčky a proste pozývalo sa na tom Facebooku, no my sme nemali vodičeky, vtedy sme boli ešte mladé, takže nás tam vždy niekto zobral, potom sme si našli nejakých kamošov, takže sme začali cestovať vlakom. To bolo super, vždy ti povedal na tom evente niekto niečo ako, že hej, budeš budúci víkend tam a tam, to som nevedela o tom evente, tak si to pozrieme a dohodneme sa. Takže tak nejako nám vznikali tie púta a je husté, že doteraz vlastne všetkých, ktorých som spoznala v tom období, tak sú mi stále na blízku. To je strašne pekné. Yes. A to si bola sama, alebo si mala crew už vtedy? No crew, my sme boli akoby spolu v tej škole tanečnej a ja som potom založila takú skupinu moju milovanú, mnohopočetnú, úžasných dievčat, ktoré boli poväčšinou z okolia Prievidze a Banoviec nad Bebravou. To sú inak najkrajšie tanečné a možno aj životné časy, na ktoré spomínam, teda bez toho možno 100%, že som vlastne vždy to s niekým zažívala, vždy bola po boku Veja a Linda, boli sme tam na začiatku z Mates, proste to sú všetko felačky, ktoré so mnou začali akoby od začiatku a my sme sa potom postupne nejako odtrhli, pretransformovali a pridali sa k nám aj ďalšie. A doteraz čo ma dostáva je, že my sme boli vlastne obrovský ženský kolektív, ešte raz to poviem, ženský kolektív, asi 20 dievčat a my sme proste my sme nemali hádky.
Vlastne my sme mali prespávačky spolu, chodili sme von spolu, mega veľa sme trénovali, išli sme na výstupka a tam ak bol konflikt, tak sa vyriešil tak a išlo sa ďalej. Že to bolo strašne príjemné, takže s nimi som trávila veľa času tanečného, životného. Nejakú takú akoby crew som asi nemala v tom období na začiatku. Vždy som mala skupinu alebo nejakú školu, ale crew. Proste my doteraz si napíšeme alebo nájdeme nejaké video a napíšeme si, bože, to bol taký super čas, že by sme to vrátili. A už ešte holky tancujú ešte? Alebo... Niektoré z nich áno, niektoré myslím, že už moc nie, že už niektorí sú aj mamky a tak akože už sa ten čas posunul. Takže, ale stále tam to pojitko ako cítim, že vždy ich rada vidím, rada sa pozriem ako sociálnym sieťam, čo robia, jak sa majú a tak. Hej, ale niektoré tancujú a niektoré vlastne sa stretávame doteraz ako s tou Vejou a Lindou. Vždy, keď idem domov, tak sa snažím s nimi stráviť čas. Ja sa presťahovala teda do Austrálie, ale je to také čerstvé, ale sme stále v kontakte a riešime aj ten tanec, že si niečo posielame, alebo tak ako keď ide na nejakú lekciu, tak jej píšem, že bomba, že tam je, keď niečo spravím, tak ma podporí, takže to je fakt ako, sú to pekné vzťahy. Yes, vďaka tancu. Vďaka tancu. Nejaké pouličné battle mala si? Lebo ja som si vždycky týchto dancerov predstavil jak v Let's Dance, že sa normálne crew stretne s crew a hej, ty máš nejaký problém, víš, ale nepobijú sa, ale spraví stojku, víš, zrazu. Vieš čo, no ja som bola hodne taká drzaňa by som povedala. Drza. Ja som mala taký ako na začiatku mega drive a strašne som si dovolovala akože do tých b-boys a takže som proste robila ramena. A my sme mali takú rebeliu medzi sebou, akože pamätám si nejaké ako na ihrisku zrazu battle alebo tak, ale možno sklamem ľudí, ale nie je to tak ako vo filme, proste to je vo filme. Jasné. Akože, neviem, mne sa to nestalo. Ak sa to niekomu stalo, tak super. Tak, pecka. Ale ja som to mala vždy také, že sa to zorganizovalo. Akože boli sme na battloch, ktoré boli fakt akože underground, jak prasa. A už som fakt cítila akože hustiarnu, ale akoby, že by na ulici by som niekomu povedala, že mu dám call-out, ako poď sem a ukáž, čo vieš. Tak to nie. Ale teraz mám taký flashback, ešte možno, bol ešte z obdobia, kedy Skaja bola hodne party Skaja. A to je také, keď som sa aj opila, tak mám teraz také, že na nejakom koncerte som tam call-outovala nejakú holku, proste, že do mňa drgla, tak som povedala, nech ukáže moves, proste. Bo by ma tam potom držali, ako sa uklúkli. Tak toto by sa, akože pod nejakým omámením sa možno vyzdvihlo sebavedomie a chcela som zažiť takýto ako spontánny battle. Ale asi to bola baba, ktorá ani netancovala a ja som si chcela niečo dokazovať. Si ju vybombila slovne iba. Úplne, no. Neviem, ja som podľa mňa aj tancovala, ona kúkala na mňa, že čo robí. Zametáš so sebou. Baba chcela partiovať v kľude proste. No ja som si predstavil, že ona sa chcela byť, ale ty si sa začala váhať po zemi. Ona blesk z toho. No ale to ma nutí sa spýtať, že či si mala kvôli tancu nejaké problémy? A akože zdravotné možno. Že boleli ma kolena. Chrbtica v tahu. Jo, ale niekedy ma fakt bolí chrbát. Mala som rôzne problémy, aj psychické, ma to dostalo do rôznych mentálnych, nepohodlných situácií, pretože ten battle je pre mňa veľmi náročný. Niekedy si priznať, že si není dobrý, niečo ti nejde, ale akože nejaké problémy, ako keď sme možno natáčali nejaký klip ešte v Prievidzi a to bolo v noci a prišli tam policajti, rôzni ľudia tam mali rôzne veci, takže sa to riešilo. Ale akoby ja vyslovene som nebola nejaká problémová, si myslím. Jako, potom keď sme mali akoby tú babskú skupinu, tak ja som niektoré baby pozvala byť súčasťou a bolo na nich, či sa rozhodnú byť so mnou alebo ostať tam, kde boli. Takže tam bolo nejaké ľudské vzťahy, že ma niekto osočoval, že to robím a že vlastne to nerobím dobre a že si to nemôžem dovoliť. A takéto nejaké medziľudské vzťahy. To sa stalo, ale to mi nepríde ako... Vtedy som to hodne prežívala a teraz som rada, že sa to stalo. Ale niečo také, že by mi niekto pleskol. Tak to Ty tancuješ? To sa nestalo. Myslím si, že ľudia majú radi tanec.
mi to príde fajn. Ja som asi nikdy asi uvedomilo som chodila na tie miesta a neviem, nepamätám si, možno sa to stalo, ale som to vytesnila, ale nič mi nejde také. Jasné. To len tak zo zvedavosti, že či náhodou sa nestali nejaké potičky medzi cruise alebo... Nie. Jakože určite sa stali, ale mimo mňa. Jasné. Jakože aj v mojom okolí sa to dialo proste, ale ja som toho nebola úplne súčasťou. Prvé zarobené love. Prvé zarobené love? Tancom. To je vec, ktorá mi vadí, ktorá mi, akože tie myšlienky na ten tanec, že ona častokrát ešte v tom období ten tanec, a ja som si ani nevedela vypýtať a my sme dostávali ako nejaké bizarné, akože výplata bola, buď ste radi za to, že ste tu, a to už je taká obohraná platňa, ale asi za tie tréningy boli nejaké prvé peniaze, keď ja som začala trénovať a vypýtala som si za to peniaze, ale som si pýtala 2 € na osobu, čím som vlastne s tým neskôr iba pokryla ten nájom, že nejak som ako, až časom si hovorila, že hej, proste musím to nejako naštartovať a fakt som sa chodila aj vzdelávať, aj si myslím, že v tom období som to robila dobre a najlepšie ako som mohla, takže som sa snažila nejak dostať k tým peniazom. A čo ma vždy hrozne zradilo, bolo, že my sme mali 16 rokov, mali sme stancovať na nejaký festival v Prievidzi, úplne som bola nadšená z toho, že proste poviem to babám a tak. A ich odpoveď na výplatu bola, že nám dajú fľašu borovičky. A ja hovorím, my nemáme ani 18 proste, že čo to je. A im to prišlo úplne v pohode. A vtedy som hrozne fajtila s tým, že tam chcem tancovať a chcem ísť na to vystúpenie. Ale nechcem, aby moja výplata bola fľaša borovičky, akože halo. Ale viac ma to chcenie presvedčilo tam ísť, ako. Takže sme to robili ako zadarmo, veľa. A čo zadarmo? Ešte za to, že sme si platili tie kostýmy a že úplne sme išli do minusov. Takže to boli nejaké asi prvý cash flow a potom, keď som vyhrala battle, tak tam boli nejaké peniaze, alebo to boli skôr vouchery, Ja neviem, či som niekedy vyhrala battle s peniazmi. Všeobecne som moc veľa battle nevyhrala. Ale... Battlujeme so životom. Proste, akože životných dosť. Ale tanečných, ako, že to som skôr také, že tam participujem. No. A potom som riešila nejaký merch. Že vlastne som si vytvorila takú akoby svoju značku. A tým som si nejakým spôsobom zarobila. No a potom možno nejaké videoklipy, ale to boli strašne ako malé peniažky. Ale zlaté. Poctivé. Na tú dobu bolo to zlaté. Ja som mala z toho radosť. Ale akože naučila som sa byť finančne gramotná potom v tom tanci. A hrozne mi vadí, že niektorí to nerobia aj tak, že si to priznajú, že tie peniaze majú radi a potrebujú ich. Ja ich mám rada a potrebujem ich. Tak ale chápeš, že peniaze ťa dostanú na ďalšie miesta, takže keď som chcela ísť na nejaký ďalší event a mala som ten mindset, že si nechcem pýtať od mojich rodičov, tak som sa snažila proste si zariadiť lekcie, tak aby som na tú cestu a na to vstupné mala. Ako moji rodičia mi dali peniaze, ale ja som to chcela inak. Jasné. Hej, to asi nejak cez ego som to proste nedávala. Čo je zvláštne v tom období asi také mladosti, ale nechcela som to tak. Pozdravujeme Ega. Keby klipík, tak tady. Komunita tanečná v Československu je nejaká? Je. Je super. A to nehovorím len tak. Tých ľudí, ktorých ja mám okolo seba, alebo tí ľudia, s ktorými sa stretávam, nejako s nimi spolupracujem. Idem učiť do tých škôl, poznám tí študenti, idem nejaké súťaže porotiť, alebo a teda. Tak sú super. Jakože prídu mi hrozne milí, starostliví, fakt sa snažia sa robiť veľa pre tých svojich študentov. Príde mi, že čím ďalej, tým viac. Otvárajú možnosti tým študentom. Kedysi boli tie školy viacej zatvorené, alebo tak akože si strážili tých študentov. Teraz mi príde, že je to fakt ako prívetivejšie.
a milujem brněnskou tanečnú komunitu. Fakt mi priniesli hrozne veľa do môjho tanečného života, pretože mi prídu hrozne slobodní a vlastne priateľskí, že aj keď majú rôzne iné biznisy v školách a projekty a tak ďalej, tak vždy sa na tom Janačkovom stretneme a potancujeme spolu. Taktiež si spomínam na takú akoby tú svoju prvú crew v Bratislave, ktorú sme mali a to mi prídu tiež fajn ľudia, aj všetci, celé to okolie, ktoré tam bolo v tom období. Mám hrozne rada tanečníkov, hrozne mám rada túto natúru. Sú tu beefy, ľudia sa nemajú radi, sú tam prehnité vzťahy určite, ale kde nie. Neviem, prídu mi silní tanečníci aj tanečne. Fakt ako super ľudia, super komunita. Možno to má nejaké ako menšie skupinky a tak ďalej, ale by bola nejaká veľká drama. Stalo sa, možno sa stane, ale vždy je to tak na pohodu. Jako ja neviem byť asi nejako kritická. Mám veľa osobných vzťahov tam, ktoré mi vyhovujú. Jak si sa dostala z tej Prievidze do tej Bratislavy a potom sem do Brna? Aha. Buxo. Kto ho obnovil? Vlakom. No, to sa stalo tak, že ja som išla na battle do Handlovej a tam bol v porote, bol tam Fonky, bol tam Laci Strike a neviem, kto bol tretí. A to bol prvý battle, ktorý som vyhrala. A potom battle bol za mnou Laci a nejak tak sme sa bavili, kto som, čo som. A vlastne to som už učila v Prievidzi. Už som mala rozbehnutú tú skupinu, ale zároveň som pracovala na jednom úrade u nás, akože za takú administratívu, lebo však peňažky. Mala som posledných 5 dní dovolenky a pamätám si, že mi volalo nejaké číslo, to bol Laci Strike a to som bola tak akože banger. No a on mi vlastne navrhol, aby som išla do Bratislavy. Že by chcela, aby som hľadajú lektora na tábory detské, ktoré robili a zároveň akože by tam bol nejaký potenciál tam akože sa rozvinúť a spolupracovať a tak. A to bolo jasné, akože, že tam idem, takže som sa za veľmi krátky čas som dala výpoveď, pobalila som sa a išla som do Bratislavy, myslím, že som mala 19 rokov. Bývala som v hrozne malej izbe v Petržalke. No a tam som ako fungovala v tej SDAčke, potom som fungovala v Neytiri, medzi tým som mala túto crew, bola som Spicylicious, to je tiež také, alebo bolo zo skupenie tanečníkov. A do Brna som sa dostala, pretože cashflow, pretože to bolo aj náročné, mala som tu v Brne vtedy vzťah a nejak tak ako mi to dávalo zmysel, chcela som si nájsť nejakú stabilnejšiu prácu, pretože myslím si, že som vyhorela z tanca, alebo skôr z toho všetkého okolo tanca, toho riešenia, čo to prináša, že to bolo fakt ako vyčerpávajúce. A išla som do Brna, presťahovala som sa, tiež to bolo hrozne spontánne, jeden deň mi napísali, že ma prijali a asi za týždeň som bola v Brne. A tu už som mala kopu kamošov a mega som sa tešila na to, že tu budem tancovať. A som stále tu. No. No. Školký rok? Štvrtý rok som v Brne teraz. By si mala dostať maturitu za to. Asi niečo by som mohla dostať. Diplom. Čomu sa venuješ teraz? No, veľa veciam. Stále pracujem, mám ako normálny job. Normálny, neviem teda, či to môžem tak škálovať, ale mám svoju prácu. Tá práca je, že máme aplikáciu, ktorá je zo sféry e-commerce, to asi nemusím celé rozoberať, čo to robíme. To je v pohode. Učím v Art Factory, to je vlastne tanečná škola, ku ktorej som zhliadala. To bola tiež jedna z tých inšpirácií, zaujímavé, že sa to nezmienila, ale asi to malo prísť až teraz. Takže som lektorkou tam, zároveň pomáham momentálne s nejakým marketingovým plánom a funkciami, takže sa tam zapájam aj takto. Chodím učiť do Trebiču, do M-Stylu, ešte u nás v Prievidzi občas chodím učiť. No a aktuálne pracujem na
takej platforme a produktoch pre tanečníkov. Tá platforma a produkty budú pod značkou Bounce. Snažím sa napísať grant na to, aby mi to urýchlilo kopu procesov. Chcem tak akoby zjednotiť nejaké systémy, zároveň ja som vždy robila také ako eventy trošku na kolene, keď to poviem, že sa volali, ja neviem, Pre nič za nič battle, Kokos konečne battle, Na tajňaša battle, že to malo vždy také akože hodne jolo názvy a veľa ma naučili tie eventy, tak by som to rada niekde scentralizovala. Takže pracujem ešte s jednou kamoškou, čau Betty, na tejto platforme a som zvedavá, čo to priniesie, som zvedavá, či to dotiahneme alebo do čoho to dotiahneme a pomáha mi s tým Kumst v Brne. Prihlásila som sa do takého programu, aby sme to podchytili správne, aby to bolo technicky dobré, aj ten web, aj tie produkty, aby to malo už nejak zoficiálnené, aby to bolo celé zoficiálnené. Takže to sú nejaké také veci a pomedzi to ako hodne nejakých ľudí rieši so mnou také malé projektíky osobné, nejaké výpomoci, čože ja robím strašne rada, že sa preto viem nadchnúť. No, ja neviem. Mám psíka, mám priateľa. S nimi trávim čas, takže tak rôzne. Bohatý život. Bohatý život, no. Bohatý tanečný život. Tak to ten tanec, tam je hrozne veľa možností, ako že to není len ten pohyb, fakt tam si vieš nájsť všetko možné. Jako a vzhľadom ešte k tej onlineovej dobe, to je úplne sa to otvorilo, tie možnosti. Jako, a ľudia, tí tanečníci sú proste smart a chcú to robiť na úrovni a už to není len takéto akože nemôže to byť nejako oficiálne, lebo potom to nebude hip-hop alebo niečo také, ale už sa to berie, že to je normálne, čož mi sa hrozne páči. Že sa to niekam vyvinulo. Že sa to vyvíja. Vyvíja sa to rýchlo a kvalitne. Máš to dobrý pocit? Mám z toho dobrý pocit. Jako na veľa veciach nejakým spôsobom participujem, či tam pomáham, alebo sa toho chcem zúčastniť. Takže mi to dáva zážitky. Áno. A vlastne ma to zamestnáva v zmysle ako nejakého mentálneho prežívania aj. Hodne veľa vecí mi to dáva do života, to všetko. Hej, je to super, mám z toho dobrý pocit. Jaké sú tvoje ambície, sny a ciele? Moje ambície, sny a ciele, musím sa vystrieť. Moje ambície mať sa spokojne v každom tom, čo robím. A povedať si, že to je dobre odvedená práca, že fakt akože to robím čestne s takým poctivo. Že to je moja ambícia, aby to bolo vidieť. Že ako nemyslím len na tej platforme, ale aj v tom učení a tak ďalej. A možno nejaká taká ambícia je, že aby dostať sa naspäť viacej do toho tanca v zmysle, že už by to nebola taká poobedná aktivita, ale proste nejak to ťahať tým týždňom viac. Neviem, čo to prinesie teda všetko, ale to závisí od toho bounce, aj od toho, že ja som veľa vecí odmietla, že nechcem robiť. Bola fakt presítená. Čiže môj sen je vytvoriť tú fungujúcu platformu, určite, tak aby dlhodobo fičala, tak aby prinášala ľuďom úžitok, aby som mohla čo najdlhšie tancovať a učiť, pretože učenie to je asi moja najobľúbenejšia činnosť. Akože nejaké jamovanie, freestylovanie, hej, ale to učenie je super. Aby boli ľudia spokojní na tých lekciách, aby ja mám také proste srdcové záležitosti asi v ambíciách a snoch. Neviem, ak by som niekedy išla ešte na battle, tak som si hovorila, že možno by mala byť ambícia vyhrať ten battle, že by to bolo fajn, ale zároveň ako ja mám problém nejak súťažiť, že akože to dostať do toho, že koniec koncov mi na tom nezáleží, ale bolo by to fajn. To je asi tak, čo mi napadá. Také malé víťazstvo to betlovanie. Také niečo, no. Jako ono ťa to poteší, ale zároveň akože čo potom, no nič. Ideš ďalej. Jasné. Máš takých tých 15 minút slávy, že? Také trošku pohoniť to ego aspoň. Ale tak to by som musela viacej na nich participovať a ja to aktuálne za to posledné obdobie moc nerobím.
Toto už bude také hodne filozofické, ale co pre teba znamená tanec? Čo pre mňa znamená tanec? Pohodindu. Jupi! Ideme si zatančiť. Proste nejakú dlhodobosť a dlhovekosť pre mňa znamená tanec. Že ma to udržiava v kondícii. Je to nejaký lifestyle. Je to proste, mi to príde to tak obrovská súčasť mňa, že neviem. Akože je to keby, neviem, by som odobrala seba vlastne zo svojho života. To je krásne povedané. No, tak hodne veľa vecí prežívam cez ten tanec, ako som spomínala tých vzťahov a tak. Takže to všetko je postavené ako na tanci, na tej komunite, na tých projektoch. No, tanec je super. Je to dobrá, je to fyzička, je to proste, no. Nemám asi, ale mala som aj akože zase, aby to nevyznelo nejako Dance is my life, tak som mala momenty, kedy mi to lezlo na nervy mega, nechcela som tancovať. Ja som nerozumela, na čo to robím tam, akože čo sa deje. Takže také rôzne obdobia, ale tak z globálu by som to zhodnotila asi, takže obrovská súčasť mňa a asi aj bude teda. To je krásne. OK, tvoja životná filozofia? Hej, neviem. Moja životná filozofia. Neviem, či to je filozofia. Možno je to filozofia. Alebo sú to možno nejaké také ako pointy, ako sa snažím žiť. Skôr. Jedno také, čo som sa mega naučila, čo je pre mňa veľmi dôležité, je povedať nahlas, ako sa cítim. Akoby opísať tie pocity, emócie a dostať to zo seba von v nejakej inej podobe. Takže proste pretransformovať to do slov alebo tak. To si myslím, že je hrozne dôležité a obohacujúce. Alebo aj také, ako že niekto sa ti páči, alebo niekomu chceš niečo povedať a pomyslíš si to, že wow, máš peknú čapicu, tak mu to pôjdeš povedať. Že toto mi hrozne príde akože dôležité. Byť čestný, neklamať. Ja neznášam, keď je niečo nefér. Neznášam násilie a neférovosť. Takže tomuto sa nejakým spôsobom vyhýbať. Neviem, keď môžem, pomôžem. Túto vetu mám veľmi rada. Že nebyť akoby sebecký na nejaké skills, na nejaké informácie. Dobré ráno. No a ďalšia filozofia je buďte ako Dusty. Chillujte. Yes. Neviem, mám toho veľa takých akože, že som sa hodne zabývala tým mentálnom a na tom som sa veľa naučila a stále si to nejako niekde píšem a pripomínam, takže no proste nebuď blbec. Nebuď blbec, nerob zle. Buď v pohode. A chilluj. A chilluj, no. Ale ja viem, že to nevždy ide, ale ako nejak to dostať do svojho života. Nejaký odkaz na záver? Odkaz na záver? Neviem. Možno pre seba, keď si to pozrieš za 5 rokov. Že... Neviem, celý čas premýšľam nad tým, že či som si mala dať túto čapicu. Takže... Napíšte do komentu, či si vybrala Skaja správne. Nejaký odkaz? Neviem, dúfam, že svet bude pekné miesto. To je asi moje prianie. Aby sa nestali nejaké zlé veci. Aby proste sa nešírilo zlo, neviem. Nemám nejaký odkaz, proste mám všetkých rada. A s túto vetu sa s vami lúči, ale ne. A svetovým nie. Skaja, ja som ti neskutečne vďačný za tvoj čas a za pokec a si jedna bytosť neskutečne inšpiratívna a pokračuj ďalej, nemeň sa, buď taká, jaká si, lebo táto tvoja forma je to najlepšie, aká môže byť podľa mňa a udrž si to. A ja mám aj démonov, prosíte. Jasne, však tady máme Dustyho démona. Dusty je ten andílek. Dusty je ten andílek. Nechcem vyznievať tak, že všetko mu rozumiem a všetko beriem tak ako, že pohodička. Nie je to tak. Ale dneska sa tak cítim, akože teraz sa tak cítim. Takže to si vlastne ty vytvoril tú atmosféru asi. Takže dík za to. Dobre. Bolo to super. Ďakujem. Super, že som si pokecala.
A zbytek rozhovoru nájdete na Hero Elena. Buy Me a Coffee, Patreon. Áno, KFC. Granule od Prodastyho. Keby niekto chcel, tak Dastyho do reklamy. Ego tady skajú do klipu. A neviem, pošlite nám love. Yes. Tak sa to robí. Neviem. Či tam neukazujem, prosím. Mileniali to robia takto a Gen Z, že to robia, počkaj. Ešte že tak? nejak takto? Áno, to je novodobé. Pošlite cash. Keď dáme si teraz tanečnú lekciu. Tanečná lekcia. Začneme tým, že budeš pohúbkavať kolenami dole, to je bounce. To je vlastne taký úplne základ. Jo? Okay. Takže ideš akoby raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toto je tak akože taký bass, na to dávaš nejaké grooves, to znamená čo, keby máme pustenú hudbu, tak čo cítiš, čo ti prináša tá hudba a tak ďalej. A ideš vždy na každé číslo, čo poviem, tak ideš akoby dole, ok? 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dáme si two step. Two step znamená, že ideš krok, prílož, krok, prílož, taká jednokročka vlastne slovenská. 7 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ideálne, keď držíš to pohúbkávanie v tom, ja s tým, keď to spojím. Yes. To je také, vrstvíš si taký hamburgerik, vieš, akože žemlička, mesička alebo halloumi. 5, 6, 7 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. Z toho potom môžeš robiť nejaké rôzne gestá, alebo sa chytáš za hlavu, za ramena, hej, to už je proste nejaký feeling. Dobre, teraz skúsime ísť trošku viacej akoby fyzicky náročnejšie. Ja si dám dole telefón. Dáme si criss-cross. To je step, kedy ide o to, že iba krížiš nohy. Krížiš, vrátiš. A prekrížiš, ideš druho dopredu. A vrátiš. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A to už máme dve osmičky, takže napojíme na osmičku ten two-step a na to criss-cross. Začneme týmto a potom začneme tým, že pôjdeme criss-cross. Ale začneme asi tak, že pojeme nohy od seba. To dáme 5, 6, 7 a raz, 2, 3, 4, rozviazaná šnúrka. Hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Potom k tomu, že končíme nohami u seba, tak ich musíme dať od seba. Takže toto je criss-cross, ideme ešte raz celé, 7 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, nohy od seba a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. No a potom, jak máme tu nohy, tak môžeš robiť len tak akoby takú špirálku, že ideš cez seba, cez seba, cez seba, bam! A do toho všetkého môžeš robiť také rôzne feelingy, vieš, ako alebo to môžeš dvakrát zastať, alebo môžeš priložiť, preložiť, priložiť, preložiť. Vieš, taký freestyle. Tak, ideme ďalej, teda od začiatku 7 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, pôjdeme cross, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, musíš končiť nohy cez seba a ideš špirálku. Špirálka, chodne toho, čo máš vzadu, prelož tak, špirálka, Dusty, špirálka, špirálka, ty si sa zlakol? Dobre, a sme tu a ešte mám rada aký krok. Smurf, šmolka, ten sa tancuje tak, že ideš akoby od ramena dopredu, a hodne v tom vibíš. A samozrejme môžeš potom dlhšie, po jednom, zdablovať. Taký box. Nie je to taký box práve, že je to taký ako feeling. Takže ideme od začiatku. 5, 6, 7 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cross, 2, 3, 4, 5, 6 a ideme špirálku. Hop, 2, 3, 4 a šmolko. This is it, this is the dance! A urob to teraz ty, ale tak všetko spolu a rýchlo. Jak by si to ty urobil? Zrýchlené tempo. Nie, normálne, toto ja by som takto si chillovala.
Potom by som možno, vieš, môžeš tam trošku akoby dobiť do priestoru. Išla by som asi sem a pak by som sa hrala nejak do priestoru. Ten tanec je proste priestorový. Musíš mať toto. Freestyle je v tom super, no. Že si môžeš robiť jednu vec a hľadať rôzne spôsoby prevedenia. Môžeš mať jeden krok a tomu kroku ísť úplne až na koreň. Dobre, zmákli sme to, ďakujem. Rado sa stalo. A ešte vždy musíš robiť tie pozície také ako... Počkaj, tak rozlúčime sa s pozíciou, že... Peace. Yeah.